A hovorím do tej kamery. Stále, tam nie je nikdy, hej? Dnes tu máme polievkový špeciál, keďže sa už tešíme na jar. Chceme použiť všetky tieto zeleniny, ktoré tu sú. Zelenina, ktorá tu je, nie je ešte úplne čerstvá, nemáme sezónu, ale keď sa uvarí, tak môžu z nej byť veľmi výdatné a veľmi syté polievky. A určite sa tešte aj na edukačné okienko. Je to okienko, áno, naše okienko, lebo máme teóriu aj o vývare, dokonca 2. Takže veľa poučenia a veľa farebnej zeleniny vo vode nás čaká dnes. Toto je moja obľúbená ingrediencia do polievky. Toto je stopkatý celer alebo zeler, neviem ako sa to presne povie, volám ho celer. Je lepší ako ten veľký a je aj chutnejší. Ďalej určite potrebujeme mrkvu a potrebujeme aj petržlen. Toto sú pripravené petržleny z Čebovskej záhradky, ktoré nám pripravila Jutkina mama. A zamrazila, to znamená, že do vývaru si ho iba vytiahnete z mrazáku a máte. To, na čo všetko toto môžeme použiť, je napríklad do mojej polievky, ktorú volám pohádzaná. Patrí tam všetko to, čo máme radi. Ako základ tvorí vlastne celer, mrkva a čili. A ja napríklad veľmi rada dávam do polievky sušené paradajky, určite tam použijem aj tie kapary. Nakoniec môžete pridať špenát, ktorý to pekne ozelení. Ak chcete veľmi hustú polievku alebo naozaj polievku, ktorá zasytí, kľudne pridajte quinou alebo nejakú cestovinu, ktorú máte radi, väčšinou také tie malé alebo aj rezance. Veľmi rada používam napríklad túto fazulu, keď už je predvarená, tak aspoň to netrvá dlho. Ja napríklad nerobím polievky, ktoré sú číre, že je to naozaj že iba nejaká biela polievka, ktorá nemá žiadnu farbu, preto vždy pridávam pasírované paradajky. Alebo robím polievky krémové, čo znamená, že uvaríte akúkoľvek zeleninu, brokolicu, alebo urobíte mrkvovú, alebo pórovú, ktorú varíte, potom to iba mixnete, pridáte tam niečo biele, jogurt, crème fraîche, alebo čokoľvek máte a máte hustú krémovú polievku. Inak ešte nikdy som túto polievku neuvarila dvakrát rovnako.